Kúpalisko Veľký Meder sa nachádza na Žitnom ostrove v okrese Dunajská Streda. Je to termálne kúpalisko. Toto je jedna časť, vonkajší bazén, ktorý je celoročne otvorený, dá sa tu kúpať, voda má asi 30 stupňov. Je tu krásne prostredie, keď sa pozrete, všade stromy, nádhera, tu sú bufetíky v lete, fungujú na plné obrátky, samé dobrodky tu robia a ukážem vám obrovskú, čo to je, šmiklavku? Není to šmiklavka, čo to je? Tobogán. Tobogán, jej, prepáčte mi, už stárnem. Je to obrovský tobogán, no neviem, kto na to pôjde, ja už určite nie. Potom vám ukážem aj vnútornú časť relaxačnú, ktorá je